bratia a sestry, milí snúbenci Romana Gabriela. Vítam vás v tomto Božom chráme. Prišli ste sem všetci s radosťou, no najmä vy, milí snúbenci, že Boh posvetí vašu lásku a spojí vás sviatostným zväzkom. A vy ostatní preto, že budete svedkami tejto slávnosti. Aj cirkev sa teší s vámi, zúčastniť sa preto na tejto slávnosti nábožne a pozorne, aby ste sa obohatili Božou milosťou. Preto teraz v chvíľke ticho úprimne uznajme a oľutujme svoje hriechy. Vyznávame všemovúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja veľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu, Pannu, všetkých anjelov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa, Pánu nášmu. Nech sa nad nami zmiluje všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života. Amen. Zmiłuj
Thank you.
vás, či sa rozvinie a či bude skutočne prítomné v živote a či to prinesie ten osoch a to ovocie, ktoré Boh cez neho chce priniesť. Aby však to bola pravda, treba prijať Ježišove slova z dnešného evanjelia. A on sám hovorí nielen svojim 12 učeníkom, ale každému jednému z nás, a možno zvlášť vám dvom dnes pri svätej omši, Ježiš hovorí, ostaňte v mojej láske. Nie v tej ľudskej, nie v hociakej, ale v tej Božej láske. A Ježiš tam hovorí, čo je podmienka toho, aby človek žil tú jeho lásku a ostal v jeho láske. Teda mal jeho samého a žil Božej milosti. On hovorí zachovávať jeho prikázanie. Keď čo si prikazuje a čo si človeka žiada to nie pre naše obmedzenie, ale pre naše dobro. Pre dobro osobného života, pre dobro manželského života, pre dobro rodinného života a pre dobro pre to, aby sme získali raz odmenu večného života. A teda ostať v Ježišovej láske znamená vždy všetko prežívať svoj svet. Mať jeho milosť, jemu všetko v živote zveriť, o všetkom povedať a všetko z jeho pomocou prežívať. Teda to, čo on praje mnohí, aby ste sa mali rádi celý život, takto to naplňajte a takto nech sa to prejaví v živote i vašom osobnom, i spoločnom manželskom, i rodinnom živote ako rodičia. Teda ostaňte v Ježišovej láske, ostaňte pri ňom a snažte sa vždy každý deň prežiť v jeho milosti, v jeho prítomnosti a najmä s jeho pomocou. A nech potom príde čokoľvek v živote, všetko človek dokáže zvládnuť. A všetko potom dokáže prežiť nie sám, ale s Božou pomocou a s Božou milosťou tak, aby to prinieslo určite. I viacej lásky do života, i viacej možno obety jedného voči druhému, i viacej dôvery voči Bohu a viacej možno odhodlania žiť svoj život tak, aby sme nasledovali Krista, aby sme s jeho pomocou všetko prežívali a získali odmenu večného života. Amen. Roman a Gabriela, rozhodli ste sa uzavrieť sviatostné manželstvo. Teraz nastáva tá chvíľa, keď Kristus Pán tu pred zástupcom cirkvi a pred cirkevnou obcov sviatostne spečatí vašu lásku. Preto sa vás pred Bohom a cirkvou pýtam. Je toto vaše rozhodnutie slobodné a úprimné? Áno. Roman a Gabriela, ste rozhodnutí žiť v úprimnej láske a vzájomnej úcte po celý život. Áno. Áno. Chcete si založiť rodinu? Pýtam sa vás pred Bohom a cirkvou. Ste ochotní s láskou prijať deti ako dar Boží a vychovávať ich podľa Kristovho evanielia a zákonov jeho cirkvi? Áno. Áno. Keď teda chcete uzavrieť sviatostný manželský zväzok, podajte si ruky a pred Pánom Bohom a jeho cirkvou vyjadrite svoj manželský súhlas. Ja, Roman, verím si teba, Gabriela, za manželku a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem verným manželom a že ťa nikdy neopustím ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Ja, Gabriela, beriem si teba, Roman, za manžela a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem vernou manželkou a že ťa nikdy neopustím ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. A ja v mene Svätej Cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli sviatostné manželstvo a požehnávam ho v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Amen. Milí novomanželia, teraz prísahou potvrdte, čo ste si navzájom sľúbili.
Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím, tak mi Pán Boh pomáha. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím. Tak mi Pán Boh pomáha. Teraz vám požehnám snubné prstenie. Požehnaj, Pani, tieto prstene, žehnáme ich v Tvojom mene. Aby tí, čo ich budú nosiť, zachovávali neporušenú vernosť, plnili Tvoju vôľu, zotrvávali v Tvojom pokoji a žili vo vzájomnej láske až do smrti. Skrze Krista, nášho Pána. Gabriela, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Roman, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Aby zachoval láske svoju neverstnú cirkvi, mnoho manželov a všetky manželstvá našich farností.
bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Nech Pán príjme obetu svojich rúk, Na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej svätej cirkvi. Prosíme ťa, Pane, príjmi obetné dary, ktoré ti prinášame za tento posvätný manželský zväzok a uskutočňuj vo svojich služobníkoch dielo, ktoré má v tebe počiatok, skrze Krista nášho Pána. Pán s vami. Hore srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče všemohúci a večný Bože, lebo Ty manželské zväzky spájaš sladkým jarmom svornosti a nezlomným putom pokoja, aby z cudnej plodnosti svätých manželstiev rástol počet Tvojich detí. Tým Tvoja prozreteľnosť, Pane, a Tvoja milosť tajomným spôsobom dosahuje obidvoje, že zrodené deti okrášľujú svet a krstom znovu zrodené zveľaďujú cirkev skrze nášho Pána Ježíša Krista. Preto s anielmi a so všetkými svätými spievame chválu spev na Tvoju slávu a neprestajne voláme. Aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prvnež sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom, hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom, hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých vstania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Pane, chlieb života a spásu. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť
Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve s preblahoslavenou Bohorodičkou Pannou Máriou, so svätým Jozefom jej ženíchom, so svätými apoštolmi a so všetkými svätými, v ktorých si mal od vekov zaľúbenie, aby sme ťa chválili a oslavovali skrze tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi, máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého, všetkú úctu a slávu po všetky veky vekov. Slovami Pána Ježiša, ktorý posvecuje manželskú lásku, modlíme sa k nebeskému Otcovi. Bože, Ty si svojou mocou stvoril všetko z ničoho a celému stvorenstvu si dal svoj poriadok. Ty si stvoril človeka na svoj obraz a žene si dal urobiť nerozlučnú pomocnicu, takže už nie sú dvaja, ale iba jedno telo. A ustanovil si, že nikdy neslobodno rozlúčiť, čo Ty spájaš v jedno. Bože, Ty si povýšil manželské spojenie na sviatosť, aby nám manželský zväzok naznačoval tajomné spojenie Krista s cirkvou. Bože, Ty si postavil ženu vedľa muža a toto spoločenstvo si už pri stvorení tak požehnal, že ho nezničil ani dedičný hriech, ani potopa smrti. Sliadni milosťou na týchto svojich služobníkov, ktorých spojil manželský zväzok a prosia o Tvoju požehnanosť. Zošli na nich milosť Ducha Svätého, aby Tvoja láska rozliata v ich srdciach zachovala vo vzájomnej vernosti. Daj svojej služobnici milosť, lásky a pokoj. Nech žije podľa príkladu svätých žien, ktoré chváli Písmo Sväté. Sliadni aj na jej manžela, aby mal tým dôveru a pravdu úctu. Nech ju miluje takou láskou, ako Kristus miluje svoju cirkev. A nech ju prijíma za rovnocennú spoločníčku a dedičku milosti a večného života. Pane, úctne ťa prosíme, daj týmto novomanželom dar vytrvalosti vo viere, aby boli vždy verní Tebe a navzájom sebe. Nech vynikajú bezúhonným životom. Nech čerpajú silu z Evanjelia, aby mohli vydávať dobré svedectvo o Kristovi. Požehnaj im deti a daj, aby sa ako príkladní a čnostní rodičia dožili detí svojich detí. A napokon ťa prosím, aby po spokojnej starobe prišli do blaženého života v nebeskom kráľovstve skrze Krista nášho Pána. Amen. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom: pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dám. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov nech je vždy s vámi. Dajte si znak pokoja.
Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkov. Aby si vošiel pod moju strechu a nepovedz iba slovo a duša mi uzdraví.
Pane, nech sila tejto obety sprevádza ustanovizem Tvojej prozreteľnosti. Dopraj, aby títo novomanželia, ktorých si spojil vo svetom spoločenstve a nasítil z jedného chleba a jedného kalícha, boli jedno srdce a jedna duša, skrze Krista nášho Pána. Pán s vámi. Večný Boh Otec zachová vo vzájomnej láske a svornosti a pokoj Kristov nech prebýva vo vás a vo vašom dome. Nech vás požehná na deťoch, nech vám dá potešenie z priateľov a pravý pokoj so všetkými ľuďmi. Nech vám dá milosť byť svedkami Božej lásky vo svete a dobrodincami trpiacich a chudobných, aby ste raz boli prijatí do večných Božích príbytkov. Aj vás všetkých tu prítomných nech žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Choďte v mene Božom. Sviatok ženicha. Tak to je posledné. Tam, hej. Dobre, sviatok ženicha. Je to taký fajný chladeček. Treba malo čavo zvykať, bo ráno, že ešte tak spotíte do posledného riadka. Si bude košovi prezliekať. There was a secret chord that David played and it pleased the Lord, but you don't really care for music, do you? It goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall, the major lift, the baffled king composing hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty and the moonlight overthrew you. She tied you to a kitchen chair, she broke your throne, she cut your hair, and from your lips she drew the hallelujah, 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 hallelujah. Maybe I have been here before, I know this room, I've walked this floor. I used to live alone before I knew you. I've seen your flag on the marble arch. Love is not a victory march, it's a cold and it's a broken hallelujah,
Hallelujah, hallelujah. There was a time you let me know what's real and going on below, but now you never show it to me, do you? And remember when I moved in you, the holy dark was moving too, and every breath we drew was hallelujah, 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 hallelujah. Maybe there's a God above, and all I ever learned from love was how to shoot at someone who outdrew you. And it's not a cry you can hear at night, it's not somebody who's seen the light, it's a call